dnešnej spoločnosti majú plasty z environmentálneho hľadiska pomerne negatívnu povesť. Aktuálne sa nachádzame u recyklátora plastov a pokúsime sa túto fámu vyvrátiť. Naturpak ako členom platformy Circular Slovakia mal možnosť navštíviť recyklátora, ktorý nám teraz povie napríklad, čo recykluje, aké výrobky vyrábate, pán Trnka. Dobrý deň. Dobrý deň. V našej spoločnosti Corplex v Urbanove vyrábame baliace a transportné a skladovacie riešenia z polypropylénu. Polypropylén nie len dizajnujeme a vyrábame, ale sme takisto aj jeho recyklátorom, čiže od našich zákazníkov späť odberáme naše produkty po ich životnosti a recyklujeme ich na našich linkách. Mohli by si aj naši klienti napríklad u vás objednať nejaký obal, ktorý by opakovane vedeli takto používať a na konci životnosti vám ho vrátiť na recykláciu? Určite áno, záleží na tom, čo konkrétny zákazník potrebuje. Naše riešenia sú prispôsobené na každého zákazníka, čiže nemáme nejaké štandardizované portfólio. Máme určité typy produktov, ale nie napríklad rozmery. Čiže každý zákazník si definuje to, čo potrebuje a vieme pre neho poskytnúť v zásade od jedného kusu, čo je väčšinou vzorková výroba, až po sériové tisícové množstva baliacich produktov. Koľko polypropylénu ročne takto zrecyklujete v priemere? Zrecyklujeme, alebo povedal by som, využijeme vo výrobe zhruba 3000 tón recyklátu, čo tvorí približne 50% našej celkovej produkcie. Máte tie zdroje zo Slovenska alebo z Európy? Odkiaľ berete recykláty, produkty na recyklovanie vhodné? Recyklát pochádza v zásade z dvoch smerov, to je interný a externý. Ten interný recyklát tvorí odpad z našej vlastnej výroby, ktorý vzniká buď neefektívnou výrobou alebo samotným dizajnom produktov. A sú externé zdroje, čo sú naši zákazníci, od ktorých odoberáme obaly po životnosti, alebo potom sú to spoločnosti, ktoré sa zaoberajú spracovaním odpadových plastov, vyrábajú z nich regranulát a ten my odkupujeme už ako hotový zdrojový materiál. Povedzte nám ešte viacej o vašej firme, ako dlho ste na trhu? Urbanovský závod funguje od roku 2008, kedy bol postavený na Zelenej lúke a sme súčasťou skupiny firiem. Máme ďalšie závody v Španielsku, vo Francúzsku, v Anglicku. Jeden závod je takisto v USA. A Urbanovský závod začal v roku 2008, kedy tu bola jedna extrúzna linka. Postupne tým, že sme sa uplatnili na trhu, sme sa rozširovali. Dnes máme k dispozícii 3 extrúzne linky, ktoré fungujú na 24-hodinovej prevádzke. Vidíte budúcnosť v plastoch? Dnešná spoločnosť ich tak negatívne dosť vníma? Plasty určite nie sú pozitívnym produktom, pokiaľ sú využívané jednorázovo. Pretože to má zásadný dopad na životné prostredie. To, čo je našim core businessom, sú vratné balenia, čo znamená, že plast, ktorý vyrobíme a ktorý dáme zákazníkovi ako baliace riešenie, sa využíva opakovane. V prípade, že sa využíva opakovane, maximálne v maximálnej možnej miere, maximálnu životnosť a na konci sa zrecykluje, tak samozrejme ten význam plastov je nepopierateľný, pretože dokážu nahradiť riešenia, napríklad jednocestné kartonové riešenie, ktoré nemusí odolať poveternostným podmienkám, nemusí odolať nejakým iným vplyvom a v tom prípade sa porovnávame s tým, či použijem 1000 jednocestných balení alebo použijem 10 balení vrátnych, ktoré využijem 100-krát. Čiže v konečnom dôsledku je plast v tomto ponímaní ekologickejší ako napríklad kartonové krabice. Súhlasíte so mnou? Pokiaľ sa využíva správnym spôsobom, tak áno. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Vyplýva z toho, že rozumné používanie plastov je tá naša cesta, ktorou by sme sa mali vybrať. Ďakujem.